Vítam vás pri mojom novom videu, pravdepodobne to najzaujímavejšom videu, ktoré som zatiaľ vyprodukoval. V škole som vytvoril scenár na toto video na hodine slovenčiny. Ak sa vám video bude páčiť, zanechajte like, poprípade odber, nebudem zdržiavať a môžeme ísť rovno do videa. Určite sa niektorí pýtate, ako vyprodukovať video. Teraz vám poviem, ako na to. Všetko začína nápadom. Nápad je kľúčom ku vzniku videa. Máte nápad, prvý bod hotovo. Ďalej budete potrebovať scenár. V prípade tvorenia náučného videa musíte spraviť prieskum, inak povedané research, a získať informácie. Scenár hotovo. Teraz potrebujete techniku. Od ozvučenia až po samotný počítač. S príslušnou technikou si pripravíte provizorné štúdio, v ktorom váš nápad premeníte na realitu. Takže už máte pripravené štúdio a spravili ste skúšky kamery, ozvučenia a osvetlenia. Teraz príde tá najzaujímavejšia a pravdepodobne tá najúnavnejšia časť celej tvorby videa. A to je tá samotná tvorba videa. Musíte dbať na tón hlasu, gestikuláciu, mimiku, spôsob vyjadrovania a mnoho ďalších kritérií. Po dlhom a pravdepodobne únavnom natáčaní je čas si chvíľu oddychnúť. Choďte sa najesť, napiť vody som myslel, zahrať alebo inak odreagovať. Aby ste nabrali energiu na postprodukciu. Pripravené materiály si premiestnite do zariadenia, v ktorom budete vykonávať postprodukciu. Keď ste to vykonali, je čas si stiahnuť program, v ktorom to budete strihať a upravovať. Sú programy platené a aj neplatené, to pravdepodobne každý z vás už vie. Každé majú svoje výhody a nevýhody. Niektoré vám zanechajú obchodnú značku vo videu, iné zas nepodporujú určité funkcie. Vyberte si ten program, ktorý vám bude vyhovovať najviac. Mne osobne vyhovuje Shotcut. Keď to máte, začnete s upravovaním. Budete skracovať video, pridávať rôzne efekty, rôzne poznámky. Nož krása je v tom, že je to celé len a len vo vašich rukách. Nikto vám nevie povedať presný postup, ako to robiť. Vy viete, ako to chcete. Vy viete, čo chcete pridať do toho videa. A vy viete, aký máte cieľ. Skončili ste s úpravou, exportovali ste, inak povedané aj renderovali ste video do zariadenia. Teraz musíte vybrať len výstižný názov, aby to upútalo pozornosť divákov. Bum, a máte hotovo. Jo, toto som ja. To som teraz momentálne súčasný ja. Hovorca tohto videa. Ešte pred ukončením by som chcel dodať len to, že krása v tom je aj to, že ako máte scenár, tak ho mám aj ja tu, hej. Tu ho mám. Toto je ten scenár, ktorý som vám čítal. A ktorý bol vytvorený aj na slovenčine. Krása v tom je to, že toho scenára sa nemusíte držať od A po Z. Nemusíte sa toho držať rukami, nohami, zubami, nechtami. Je v tom krása to, že vy si tam môžete dodať tie slová, môžete pozmeniť tie slová, môžete zmeniť aj samotný význam celej vety, ak vám to nevyhovuje. Aj momentálne toto, čo vám teraz hovorím. Nemám to napísané v scenári. Celé, čo vám teraz momentálne hovorím, je len tak vytvorené, že môj mozog to tvorí a moje ústa to len hovoria. A ak sa vám video páčilo, zanechajte like, poprípade odber, aby vám neunikli ďalšie. Ak si chcete ešte zaobstarať nejakú narodeninovú tortu, svadobnú tortu alebo čokoľvek, stále je aktuálny kontakt na môjho strýka, čiže budete ho mať dole v popise videa. A majte sa krásne, užívajte deň, vidíme sa na budúce. Čaute.